som sa snažil dlho, aby to bola na tú nulu, lebo sme dali góla v druhej tretine, takže potom to bolo jeden gól, lebo sme dali ten druhý a tam už sa to trochu ukludnili sme sa. V druhej tretine tam bolo pár momentov, keď sme vlastne ich púšťali do takého tlaku, ale myslím si, že našimi chybami, čo musíme ešte vylepšiť. Ale hovorím, strašne ťažký zápas na psychiku, určite. Na začiatku druhej tretiny si zhodne máknul, že? No to hej, no ale hovorím, ja som strašne rád, že na to dneska trafalo a že to dopadlo dobre. V minulých zápasech si říkal, že sú docela rád, když na tebe pustí hnedka gólovou šanci v první ve druhé minutě. Keď z toho nepadne gól, keď z toho nepadne gól, tak alebo ma to trafí, tak je to dobré a sa na tom chytím, ale hovorím, dneska ma to bavilo. A som rád za tie 3 body, lebo strašne ich potrebujem a dúfam, že nás to nakopne všetkých tento zápas a že to prenesieme ďalej a urobíme nejakú šnúru. Prohlídli ste si hromadne už výsledky Pardubice a Vít? Vôbec neviem, vôbec. Oba prohráli. Jo, tak to je dobré. Tak to som rád. No ale tak furt to není ako isté nič, takže my musíme šlapať ďalej a pokračovať v takýchto výkonoch a možno ešte trochu pridať. Upínali ste sa na ten start po 10 dňoch, že dneska je ten deň, kde potrebujete. Fakt dobre sme trénovali, všetci sme makali a myslím si, že sme si to zaslúžili za tú Rímu. Nehovorím, že ostatní netrénovali tak, ale hovorím, že možno ako som sa díval, tak sme možno do toho dávali ešte viacej a všetci sme to mali v hlavách, že proste, že už nie je na čo čakať a že už potrebujeme zabrať, takže určite sme sa na to pripravili dobre. Bylo vlastně poznat, když se vrátil do sestavy Hanzy, že to zblokovali z těch střel? Tak bolo určite, tak Hanzi, ten to tam chytal aj dneska, ako som si iba za neho klakol a keby náhodou niečo prešlo, ale cez neho ťažko niečo prejde. Ale nie, bol to aj super impuls, že sa vrátili títo zranení hráči do zostavy a keď som sa pozeral, Hanzi išiel na ľad, tak ma to tak ako ukludnilo trochu.